Priatelia, pekný dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii. Takže po 90 dňoch sa opäť stretávame v odvetnej časti Corgonigy, tej jarnej časti. Dnes máme za sebou 21. kolo medzi Spartakom, Trnava a AFC Nitra. Pri tejto príležitosti vítam oboch trénerov, hosťujúceho pána Ladislava Hudeca a takisto aj domáceho trénera Juraja Jarabka. Páni, vítajte, tak ako býva zvykom, najskôr zhodnotenie hosťujúci tréner, nech sa vám páči. Treba vysloviť uznanie jednoznačne hráčom, pretože ešte štvrtok v podstate sme nevedeli, kto príde, čo sa týka Putnackého, Augustína a tak ďalej. Takže mali sme dva tréningy, trošku čo sa týka organizácie hry, čo budeme hrať, čo by sme teda chceli hrať. Po tejto stránke veľká spokojnosť, samozrejme druhých 15 minút v druhom polčase. To bol chaos z našej strany, dá sa povedať, tam nás Trnava mohla zlomiť. Keď sme dostali jeden gól, tak asi by to, neviem teda, ale tam sa pre nás zlámal zápas a po vylúčení to už bolo o nejakej obetavosti a vydržať niečo hrať. Videli ste, že nám odpadli Kutra, ktorý bol chorý, Augustín, ktorý bral 2 týždne antibiotika, takže išli sme aj s ním do rizika. Prišli tam mladí hráči, Čery, Šimon, ktorí museli proste bojovať. Ja tam všetko srdce, Špalek 17-ročný, takže po tejto stránke náš tento bod je veľkým, ako veľká odmena za to, čo urobili za tých pár dní. Ďakujem pekne. Priestor pre domáceho trénera a takisto zhodnotenie, nech sa páči. Dobrý deň, páni. Tak ja musím povedať, že ja som taký zápas očakával, pretože Nitra s tým, čo narýchlo dala dohromady, jasne ukazuje, že nebude fackovacím panákom, pretože tam dostali kvalitu hráčov, tí mladí sú šikovní a ja hovorím, že na futbal musia byť dvaja. A keď niekto kazí a niekto chce hrať, tak to sa hrá ťažko, verte tomu, oni boli organizovaní, vysoké postavy. Nám troška narušili tie plány, hneď už v 5. minúte to odzranenie. Mikovič mi hlasí, že od 5. minúty bolo lítko, povie mi to na polčas dole, čiže my si vystrelali prakticky všetky striedania už na polčas. Ale hovorím, bolo to o jednom gole, keby sme dali gole, to úplne iné a vlastne to vylúčenie kostelného nám len ubližilo, pretože tam to chcelo trpezlivo hrať cez kraje, cez strany. Dostali hráči 100 milión informácií, aby tak hrali, jednoducho neboli schopní to hrať. Tam sme prešli aj na troch obrancov, robili sme, čo sme mohli na troch, ale naozaj nám chýbala kreativita, zakončenie, strelba. Drncalo to hráčom, čiže chcelo to nejaký lepší pohyb, bergaj, súboje. Takže s tým naozaj, s tým zápasom spokojní byť nemôžeme. Chceli sme vyhrať, ale niekedy je futbal taký, jednoducho na futbal musia byť dvaja. Ja myslím, že budeme vidieť Trnavu aj lepšiu. Nitre to nezazlievam, samozrejme bojuje o holý život a jednoducho takýto futbal sa nepáči ešte. Ešte teda neviem, keď pridám k tomu, že bolo tam počuť každé slovo, to je výgrc, že sa hrá futbal bez ľudí, lebo to, ja si myslím, že aj to ovplyvnilo, je to tragédia, hrať futbal bez divákov. Rozhodca 50-50 pískal možno také, čo priateľský hodový zápas asi takto odvedol, čiže tam v poriadku, takže asi toľko. Ďakujem, vaše otázky. Nesu, ďakujem vám za účasť a tešíme sa na stretnutie o týždeň na Dunajskú stredu. Pekný víkend.